dojdu formule, kámo, a ide do tej zákruty a pozerá, že kokot, on už musí brzdiť. A on stále nebrzdí. Už musí brzdiť. Ešte nebrzdí. To už nedá. Už sa vyjebe. Idem natáčať, že dobre, teraz zapínam natáčanie, teraz sa vyjebe. A nič, on si to zabrzdí, zatočí a ide ďalej. Áno, Kokody, ak to môže zabrzdiť to auto. To už vidí, že jednoducho to nedá, že to nemôže dať. A dá to, ty kokot. Tak tie gumy sú dokopy široké, jak celé tvoje auto. No však to áno. Tá brzda je trošku v inom leveli. Akože. Aj, no, akože brutálny zážitek. Fakt, to bol od Lenky darček toto. Je kokot, že to trafila. Pekné. A už som to bol vlastne súčasť darčeku. Áno. Vážení posluchači, bavíme sa o darčeku Cibulovom. Mal 40-ku, ľutujem, že som tam šiel, party dobrá, ale liter slivky aj na jedného človeka dosť. A ahojte, vítajte. Čaute po letnej prestávke. Áno, hrozne sme sa na vás netešili. A v podstate letná prestávka, to máme, chcel som povedať, že sezóna, a potom si uvedeme, čak sezóna bola tá istá, čo teraz. Jak sa to delí? Jak to delia tí ostatní podcasteri? Alebo to? Oni si nerobia letnú prestávku moc, robia si prestávku v podstate iba politické podcasty a normálne podcasty idú aj cez leto. To a normálne nejdú cez leto. Nie, to iba my na to celkom sereme. Cez leto, lebo na to nemáme čas v lete, ani teraz sme nemali. Aj preto vlastne vychádzame o týždeň neskôr a ešte aj v iný deň, aj všetko to ešte si musíme nastaviť, že kedy budeme vychádzať. Áno, lebo sme vyhrali cenu prokrastinátori roka. Sme jednoducho taký úžasný. Bolo od nás žiadané, že musíme potvrdiť túto víťazstvo, tak sme to posunuli. A v podstate si už ani nepamätáme moc, o čom bude tento diel, ktorý práve uvidíte, pretože sme ho točili pred mesiacom. Viac jak pred mesiacom, to sme ešte pred letom ho točili tento s Marošom. Inak dúfame, že ste mali tak divoké leto ako my. Nehovorím, že všetko bolo super, ale pestré. Leto bolo veľmi pestré, akože užili sme si ho naplno. Za toto leto mám zážitkov na rozdávanie, by som povedal. Ja som prešiel notným vnútorným prerodom, ktorý ešte stále pretrváva, takže všade kopa krvi. Je to drsné. A naším hosťom v tomto dieli, ktorý budete pozerať, je Messerschmitt. Maroš Schmidt. Tak podobné to je. Dobre, tak Maroš Schmidt je to inak riaditeľ múzea dizajnu. Tak. Potom... Záchranca. Aj záchranca tých moruší. Záchranca moruší. On s mečom chodí po dedinách a bije sa za záchranu moruší. Aj o tom nám porozpráva v tomto dieli. Porozprával nám o veľa veciach, lebo teda není to jediné, čo robí. A v podstate nám porozprával o tom, jak funguje také niečo, ako byť riaditeľom niečoho. Tam sme sa aj o takých technikách. Áno. Zase sme klasicky ten rozhovor vôbec neviedli k tomu, prečo sme ho sem zavolali. Ale išli sme o všeličom, 5. cez 9. Áno, a ešte je aj reštaurátorom aut starých. Alebo teda aspoň má jedno svoje, ktoré reštauruje. Áno. Tak, ale teda ho chce predať. Neviem, či nám to hovoril už v podcaste alebo mimo neho, ale že chce ho predať, lebo mu je ľúto ho mať. Potom ešte v podcaste veľakrát spomenieme nášho kamaráta Peťa, ktorého úplne neadekvátne chválime. Neverte tomu, to sme odžubávali. Ale teda vďaka nemu, lebo on nám dohodol tohto hostia, takže vďaka nemu ho máte tu možnosť počúvať aj vy a vidieť. By ma zaujímalo, je 6 hodín, bude to, čo taký Peťo aktuálne robí. Asi viem, ale to nebudem hovoriť nahlas. Dobre, nesmú sa spomínať veci. Takže... Áno, lebo predáva on mončičákov falošných na čínskych obchodoch. Tak, jak sa to teraz volá? Ten nový mončičák. Zubatá píča. Áno, tak. Kúp si zubatú, keď budeš šťastný, to vypípaj, prosím ťa. Aj to mal vypípaj to. No a teda užite si tento rozhovor. Tak, užite si to. S novým mnou, s novým ním, lebo všetko je inak. Tak. Viete o tom, že za 6 rokov vám zmiznú všetky pôvodné bunky v tele, aj v kostiach a ste úplne nový človek. Čiže ak ste niečo podpísali pred 6 rokmi, môžete povedať, to so mnou nič nemá. To sa nevolia. Hypotéka. Čaute, užite si to. Včera sme oslavovali Peseckú Leánku. Pesecká Leánka má výročie vždycky slnovrat, ale je aj, že Rumunsko sa prepája so Slovenskom a koštujeme vzorky z okolia tekov Hont. Aha. No,
Nie je to vždy dobré, lebo nie všetky sú v poriadku. Tak no, ale nejak to dáme. Obvykle som sviežejší. Som myslel ešte ráno, že... Vieš čo, ja som bol včera tiež na pive. No. Ja ináč nepijem vlastne nič. Ja som bol včera tiež na pive, s pipovcami o jednej som došiel domov, ale akože pohode, 6 piv som vypil, alebo tak 7. Mne sa ešte nestalo, že s pipovcami som došiel. Ale celý deň som bol s malou na súťaži na slnku a taký som bol vyflusnutý. Ja som No to slnko a jedno s druhým 25 zoriek sme tam mali. No. Po piči vec, keď si ide človek lahnúť, tak to po chlastaní, CBD kvapky. Áno, CBD Dať si kvapky, ja veľkú som si dával. zálku, to je po piči, to sa zobudíš o mnoho viac fresh, tam sa naštartuje tá bunečná výmena lepšie, vieš, no to je celku, to funguje. Ja som bol na CBD kvapkách, teraz som na hubovej káve, aby som zvládal všetok ten stres. Sú teraz tie ono všelijaké huby, sa mi to ľúbi. Rejši, čaga, také, hej. A máme takých tam v okolí takých hubárov, vlastne drž hubu sa volajú. No. Aha. To aj v Bratislave sú, ale toto sú takí naozajstní, tí prví. Zbierajú, taká pani, to má tak nasačkované, dobre to. Hentá hubová taká tá línia, aj sledujem Američana, čo pestuje huby od psychedelických po všetky možné a tiež to rôzno kombinuje do jedál. A je to vesmír, akože... My čo ideme na Bali a jak som bol na tom taterskom veľtrhu, tak kamoši ten sa odtiaľ akorát vrátil a že ti tam robia nejaký koktail, že nie je to tam legálne síce, ale spravia ti koktail z húb, že to vyskúšali, že celkom zaujímavý zážitok. Že majú 4 stupne sily, alebo som to povedal. Čo treba ráno vstať o 6, jebnúť tú štvorku a prechádzať sa po pláži. Budem tam mať 2 deti, takže... Ja si s deťmi rád užívam takéto výlety. To si vtedy taký senzitívnejší na tie ich podnety a tak viac sa do toho ich sveta ponoríš, ono to má svoje čaro. No, že určite by som to tam vyskúšal. No. Ahojte, nazdarte, čaute klasickí ľudia, Čaute. Zdravíme možno pri poslednom dieli podcastu Práčovník. A ja viem, nie, no. Uvidíme. Koho to ešte baví? Teba to ešte baví robiť? Určite. Áno, tak Cibulu to baví, on to robiť bude. A máme dneska perfektného hostia, ktorého neviem ani meno. Ty vieš meno? Áno, Maroš Schmidt. Maroš Schmidt. Správne. Čau Maroš, Čaute. vítaj u Ahoj, nás Maroš. v našej Čaute, práčovni. ďakujem. Maroš Schmidt sa venuje hvezdárstvu a kozmológii. Takže Saško si to zase naštudoval. Áno. Inak akože trafil si, lebo časopis Kozmos som odoberal ako na základnej škole za socializmu. Časopis Kozmos, tak som sa tomu venoval, fakt. Elektróna taktiež nie, hej, Kozmos. Kozmos. A ABCčko. Tiež ABCčko, lebo potom to išlo toho dizajnu, ale najprv to začalo, že som písal sci-fi. Teraz sme našli odložené moje sci-fi, keď som mal 6-7 rokov, takéto prvé písanie, ilustrovanie, k tomu Kozmos, predplatné a už to išlo, no. No nič, teraz už to len prepíš to AI-ku a on z toho urobí serióznu. Povedz, jak Asimov to chce, má hotovo. Áno, môže byť. Ty si k tomuto dizajnu už od takéhoto útleho detstva? Od detstva, lebo jedináčik v Petržalke, už sa ma to niekedy pýtali, čiže mám to vymyslené, tú odpoveď, že som sa pýtal mami, že mali sme tapety s autíčkami, takže ja som dokresloval tie autá, všelijak som ich prerábal. To som ale ja, taká bublinková jemne bola, ne? Áno, bola taká. Tu som ale ja, tiež som dokresloval tie kolečka. Takže keď chcete doma dizajnera, tak tapety, takéto bublinkové s autíčkami dokreslovať. Ono to zase nie je až taký veľký problém, lebo za sociku ich nebolo až tak veľa. Hej, tam to boli všetci rovnaké tie byty a v Petržalke úplne. No Maroš, teda povedz ľuďom, čo vlastne aktuálne robíš a z jakého postu sme si ťa sem pozvali. Si šéf centra dizajnu? Že ja som si nepripravoval nič. Ani my? Lebo som videl, že takto to tu funguje. Áno. Jediné viem, že zavolal ma sem Peťo Lizoň. Áno, to je náš kamarát, pozdravujeme ho. Strašne super človek. A keď nebudeme preháňať. Ale pre mňa je to, že úplne, ja teraz dochádzam na to, čo on všetko, aký je veľký v tom pukanci, lebo podľa mňa on je človek, ktorý by, on keď rozpráva, skrátka ja počúvam so zatajeným dýchom, má skúsenosti, má príhody, má názory, ktoré úplne, že wow, že super, čiže dá sa povedať, že v poslednom období, ho poznám krátko, takže ma formuje. Tak som povedal, že dobre, idem sem, lebo on povedal, že spoznáš super ľudí, všetko. Ale neviem, či som tak zaujímavý ako on, ale skúsim vám povedať. Teda ja som si vždy hovoril, že som
človek, ktorý báda v oblasti dizajnu, čiže zaujímavá história dizajnu na Slovensku, vo svete, ale snažím sa aj ten dizajn vytvárať a nejaké stratégie. To znamená, že stal som sa nedopatrením riaditeľom Slovenského centra dizajnu, štátnej inštitúcie v zriaďovateľskej pôsobnosti Ministerstva kultúry. A teraz to príde, a toto nemám pripravené, len už to toľko hovorím všelikde, a som zároveň zamestnancom na 10% úväzok Ústavu normálnej a patologickej fyziológie Centra experimentálnej medicíny Slovenskej akadémie vied. No a počkaj, poďme k tomu druhému, srad na dizajn. A k tomuto si sa ako dostal? Takže som išiel po Šafarikovom námestí v Bratislave a veľmi som chcel nejaký klub, že urobme si klub taký výtvarný. Stále som bol dizajner študovaný, vyštudoval som automobilový dizajn na to sa volá, že ateliér transport dizajnu, katedra priemyselného dizajnu na Vysokej škole výtvarných umení, čiže učil ma ten, čo robí to lietajúce auto stále, Štefan Klein z Nitry. Nepredal to už niekomu? Aerokar áno, ale robí si nový kár, proste takýto lietajúci, iný názov. Nový kár by som si Hej, čiže tá jeho 30-ročná snaha ešte stále trvá a dokonca, že už je veľmi úspešný v tom, lebo ten projekt Aerokar, myslím, nebol úplne tak. No dobre, fyziológia. No, ale ako človek, ktorý teda má rád, že spoločnosť alebo nejaký klub alebo niečo, tak to ja vlastne toto mám len akože ilustrácie, že Barus Ratus sme to nazvali. Keď sme uvideli budovu na Šafarikovom námestí Ústavu normálnej a patologickej fyziológie, budova z roku 1906, taká tá secesia viedenská, bývala nejaká zdravotná poisťovňa kedysi a teraz tam, a dodnes tam sídli Akadémia vied, práve ten Ústav normálnej a patologickej fyziológie, ktorý dnes už je pod ústavom takého väčšieho centra experimentálnej medicíny. Čo to znamená? Nádherné priestory, úžasní ľudia, vedci, a ja som ako nemusel ich dlho presviečať, že spravím taký klub, kde môžu prísť na vínko, na pivo, na niečo. S Klárou sme tam fakt, že makali, Klára tu sedí, moja partnerka, tak sme to celé prebudovali ešte aj s kamarátmi, taká iniciatíva v roku 2008 asi. A nazvali sme to Barus Ratus akademický klub. Lebo som hovoril, že ja to nechcem prenajať, ale chcem to znalo akože bar Potkanov. Áno, lebo tam sa robili pokusy na potkanoch, presne, tak ja som to nazval, že keďže Ratus, tak k tomu, že Barus, že akože po latinsky. Misto tříska. On bol potkan, ne? V tých knihách korytačkách. Áno, to bol. No, čiže tam sme... Čiže ja som nemal nejako, že ambície byť vedcom, ale bol som obslužný personál pre rôzne také vedecké posedenia, ale tie sa striedali s posedeniami dizajnerov, výtvarníkov, rôzne bakalárky sa tam obhajovali. Malý priestor dodnes funguje, čiže to je ako byt domovnícky bývalý a zároveň to bolo, že mali sme tam premietacie plátno, bolo to v takom podzemí jemnom, v centre mesta so záhradkou, či dalo sa vonku sedieť. Urobil som tam taký bar, stehal a čapoval som Černú horu, ako priznám sa, že čapoval som ju tak, že nebolo to nejako akože úplne že legálne, ale čapoval. No. A už je to premlčané. Áno, akorát som to ešte povedal, že už je to určité premlčané. A čapoval som to akože pre ľudí, ktorých som poznal, čiže kto išiel okolo a nevedel, čo tam je, tak tam nešiel. Už potom tam chodili že úplne všetci, ale bol to taký príjemný klub s podporou teda Akadémie vied, čo bolo skvelé. Stal som sa 10% zamestnancom, aby som mohol niečo takéto robiť, ale nebolo to len o tom čapovaní, bolo to naozaj o tom, že som proste tam privítal ľudí, uviedol diskusiu a bavilo ma to. Ja som do 36... Čiže taký tvorca takého hubu myšlienkového, tam sa to nejak miesilo a staral si sa o mentálnu pohodu vedcov, aby mohli vedať. Vedcov a potom aj výtvarníkov a dával som ich dokopy. My sme bola aj nejaké združenie, kde sa vedci prepájali s výtvarníkmi a niečo, čo riešili vedci, tak no napríklad, áno, to vás bude podľa mňa zaujímať, v 70. rokoch tam prebiehal výskum LSD. A práve už vtedy prebiehal tak, že aj výtvarníci chodili a riešilo sa, že čím to pomáha nejako pri tvorbe, ako tie myšlienky. A to je tá normálna patologická fyziológia, že skúmajú tam aj orgány a skúmajú tam aj ako mozog samostatne. A úžasne proste rôzne, akože snažia sa napríklad definovať sny alebo riešiť nejaké veci. Strašne dobre sa s nimi o tom rozpráva, spolupracuje. Dodnes som ešte tam zamestnaný, ale už neprevádzkujem žiaden klub, je to skôr ich réžia. A ten klub stále funguje? Ten klub funguje tak, že on je vlastne pod Akadémiou vied, pod nimi, ale už tam nefungujú tie výtvarné výmeny. Hej, je to miesto na posedenie, ale je zariadený starými vecami. Začal som zbierať staré veci, lebo to bolo lacné, dobre to vyzeralo.
A tak vlastne vznikalo Múzeum dizajnu. Že postupne tam začali chodiť ľudia, ktorí tiež chceli založiť Múzeum dizajnu. A potom v roku 2013 sme založili, už keď som sa stal v Slovenskom centre dizajnu kurátorom na základe toho, že som mal nejakú zbierku na starosti, tak sme založili aj Múzeum dizajnu. Treba povedať, že do 36 rokov, myslím, som nepracoval pod nikým, vždycky iba sám na seba. Preto vravím, že som... Akože to je moje hobby v zásade táto práca. Že pokiaľ ma nebude baviť a ministerstvo kultúry bude už veľmi tlačiť na pilu, tak fakt akože mám čo robiť, som úplne v pohode, idem. Nechcem byť žiaden úradník, ale aj keď som ním už dlhé roky. A to, jak si spomínal, že aj hlava, aj orgány študujú, tak ja som nedávno zaregistroval, jak už lúskam 3-sekundové videá, tak týpek hovorí, že najnovší výskum zistil, že ľudia pociťujúci vďačnosť akúkoľvek, to, že žijem, že mám strechu nad hlavou, že mám príjemných kolegov. Akúkoľvek formu vďačnosti sú o mnoho zdravší ako ľudia, ktorí nemajú toto mentálne nastavenie. A je to strašná halu. Že nejaký ten pocit vďačnosti dlhodobo proste ti ľahšie, hormonálne vyrovnanejšie v mozgu nejak funguje a že to má celkovo na homeostázu vplyv, to je veľká sranda. No myslím si, že to aj prirodzene je tak, ale teda to, čo žijeme... Tá príroda chce pozabíjať nešťastných, áno, chce tu mať šťastných, ktorí ja tomu úplne rozumiem. Prečo tu je ešte Peťo? Ináč ty si hovoril, že Peťo vie rozprávať úžasne. Nielen rozprávať, ja mu tu trošku ešte túto poškadlím, ego, on vie aj počúvať. Áno. A to pri tebe je treba. No, ale hlavne v tom období, ktoré som zažil, posledné, a bol absolútne mojou butlavou vrbou a vlastne ma vyťahol z totálnych depresí a úzkostí, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Takže... On je úžasný, že keď sa stretneme vo väčšej spoločnosti, nikdy nezačína zabávať alebo rozhovory a dokonca veľakrát ľudia povedia, boli sme toho svedkom, že Peťo, čo si tak ticho, že nechceš k tomu niečo, že však postupne poviem, akože ale keby som dal, to je nádol a zrazu sa tak rozpráva, to je skvelé, že je nenútený a že je ten počúvač. Áno. A veľmi mu to akože dobre kombinuje v hlave. Takže... No hlavne je inteligentný, rozhľadený a hlavne zažil v živote strašnú škálu všetkého. A vďaka tomu teda z jeho názory aj stoja za to. No to super. No, ďakujeme Peťovi, že ťa zavolal. Takže sme sa k tomu dostali, k takémuto hostovi. Teda jak znie tvoje, to v tom dizajne, to si čo si riaditeľ? Áno, ja som v zásade hlavne vystupujem na verejnosti ako, teda mám v nejakej štátnej správe, som štatutárom, to je ešte pekné, že riaditeľ Slovenského centra dizajnu je štatutár toho celého, čiže mám nejakú hmotnú zodpovednosť a musím akože plniť nejaké tie štátne záujmy v rámci zriaďovateľskej pôsobnosti Ministerstva kultúry. Je to strašné, ale zároveň záleží samozrejme, kto je nad nami. My sme vznikli počas pána Maďariča, vládnutia ministra kultúry a to bolo najprv strašné, typické vždy v tých našich životoch sú také drámy, že on povedal vtedy, a to nemôže popreť, že však to je ako nejaká burza a že to sú nejaké staré veci a čo, tak sme ho zavolali, postupne sme ho zlomili a nakoniec dosť pomohol vzniku toho múzea. My sme najprv mali zbierky, to je potrebné, že keď chcete založiť múzeum, akékoľvek, že treba najprv zbierky a potom tie zbierky previesť na to múzeum tak, že to múzeum sa väčšinou má registrovať v registri múzeí a galérií. My sme dostali číslo 107, v roku 2014 sa to teda podarilo vďaka nemu. Potom prišli tie udalosti, keď teda táto krajina sa fakt, že zbláznila, zabili Jana Martinu a on odstúpil. Prišla pani Lašáková, ktorá nám najprv strašne fandila a nejak sme ju nahnevali, že ona si trošku pomýlila Slovenské centrum dizajnu, pod ktorým je to múzeum, že my máme spraviť logo, že my. A my, že super, urobíme súťaž a vyhodnotíme grafický dizajner spraví logo na nejaké folklórne slávnosti. Ona zabudla, že vy nie sme tvorcovia. Vy ste teoretickí supervízori, teoretici, tí, čo ľudia zastrešujú tie procesy. Dlhodobo od roku 91. Akože. No a ten odmietavý postoj našej bývalej riaditeľky k tomu, že hneď logo zajtra, ale že teda bude tá súťaž čo len 2 týždne, tak bolo také urazenie sa tejto pani a už to začalo ísť dole, už boli tvrdé také tie zobranie nejakých financií a nepodpora a tak. A potom to prišlo s pani Milanovou, čiže s ministerkou kultúry ďalšou. To je tá, čo ani nevieme, že tam bola. Že nevieme.
To bolo Ale tiež vy viete? ťažké. My vieme, že bola, ale tiež nič. Ale ja by som povedal, že radšej by som o ministerke kultúry nevedeli, jak až tak veľa vedeli, ako tejto súčasnej. On je furt čokovaný, že je stále tým riaditeľom, po dnešnom dieli možno už nebude. No a teraz si musím dať pozor, a táto ministerka teraz akože, že ticho som. No a to je presne to, že mám byť ticho, mám držať líniu a takéto veci. Akože to sa mi to nepáči, keď som vystúpil ešte aj v apríli minulého roku, že tá arogancia moci je teraz vážna a že také tie totalitárne prístupy, kde oni hovoria, čo? No, papalášske, totalitárne, arogantné, trošku aj nedozdelané. Tak, že to je dosť ako problém, tak bol som vypísaný na web stránke Ministerstva kultúry, že Schmidt si dovolil toto. A to už pre mňa bol, že tak toto je, no dobre. No ale teraz je problém, lebo ja vlastne som riaditeľ, akýkoľvek iný riaditeľ príde miesto mňa, tak môže mať inú koncepciu, môže zrušiť všetko, zničiť. Ja by som bol rád, keby vzýšiel z transparentného výberového konania. No ale už sa nemusia robiť a to nie je, že táto vláda, ale predchádzajúca to zaviedla, myslím, že neviem prečo. Matovičové dary sme vám dali. Také niečo, že niečo zaviedli, že môže, nemôže, ako čo treba povedať zase za Natálie Milanovej, za Matoviča, boli tie transparentné a potom sa to nejak, že môže byť niekto vyhodený a niečo sa tam porobilo také zvláštne a títo sa toho chytili, ešte si to poupravovali všelijako možne. No a vlastne môže byť dosadený akýkoľvek človek, ktorý nie je odborník, nevzýšiel z nejakej komisie. Znova sme sa vrátili k tomu, ako keď pani Lašáková chcela len tak logo, bez toho, aby vznikla nejaká súťaž na to logo, čo ako nepochopenie. A toto nepochopenie tí politici majú stále. Že oni nemajú radi súťaže, oni majú radi priame zadania, oni majú radi ovplyvňovanie, oni si to zobrali za svoje, že to je ich, že vôbec nie, že spravovať, ale vlastniť. To sú tie problémy a nevysvetlíme im to nikdy. Takže vlastne teraz už teraz asi nie, ale som celkom ticho. Robím si svoju robotu, kašlem na to, už sa nevyjadrujem, politika bude vždy, bola aj je špinavá. Čo s tým narobiť? Len táto funkcia, keď sa pýtal, čo to je za funkciu, no tak je exponovaná, že mám náplasť na ústach, proste som akože povinný ísť v nejakej línii, sa povedalo, tak tú líniu, keďže vyhrali voľby, či sa nevyhrali, boli zvolení, ale pridali sa, musím to rešpektovať. Takže to rešpektujem, ale u vás som si povedal, že vám aspoň poviem, ako to je. Aj tak to nikto nepozerá. A keby aj, tak si za tým vlastne stojím. Vlastne, no, to slovo tam nepatrí, ja si proste za tým stojím. A viem, že aj do zahraničných nejakých médií som dával už minulý rok vyjadrenie a to nikto z nich nepozerá. Takže aspoň v zahraničí vedia, čo si myslím. Oni asi vôbec nič nepozerajú okrem seba. A koľko si už riaditeľom toho múzea? No, ja som riaditeľom Centra dizajnu. Áno. A múzeum je naše oddelenie. Je to komplikované. Je to kvôli tomu, že keď múzeum vzniklo, nemohla vzniknúť nová inštitúcia. Tak vzniklo oddelenie inštitúcie. Čiže Slovenské centrum dizajnu má múzeum, inak divadelný ústav má tiež svoje múzeum, napríklad divadla. A tá štruktúra je taká, že ja som riaditeľ, nie som generálny, to znamená vedúci oddelenia je vedúci múzea a to je vedúca Silvia Kružliaková. Ja som bol, keď vzniklo múzeum, tak myslím, áno, vtedy som sa dostal k tomu, že som teda prešiel výberovým konaním na to, že som bol vedúci múzea ako oddelenia, to bolo takéto interné výberové. A potom v roku 2021, myslím, mne to moc ako nejde tieto roky, 2021 som sa stal riaditeľom Slovenského centra dizajnu znova cez výberové konanie, ktoré bolo streamované a tak ďalej. Čiže všetci vedeli, či áno, či nie. Hoci som bol jediný kandidát, čo ma mrzí, ale aj na iné inštitúcie bol jeden kandidát a stalo sa, že ho nezvolili, že nechceli takého. A to sa mi strašne páči, že tá komisia si povie, nechceme tam hocikoho, radšej urobme nové. Tak to má podľa mňa byť a fakt je to garancia toho, že buď to toho človeka baví, má nejakú víziu, chce ju naplňať, robí odpočty a tak ďalej, ale nie, že tam len je a preto, aby prihadzoval kamošom, ako to rozkrádanie pod rúškom nejakých právnych zmluv a teraz zastrešovania sa tým, že vyhrali sme a môžeme všetko, to je strašné. No, a to sa dialo, deje, bude diať. Malo z ľudí vždycky v ľuďoch bude to, je to malo z ľudí. Ale práve tie výberové konania transparentné by mali zabezpečiť, že to nebude také jednoduché. Kde máte to múzeum? Kde to vlastne? Ja som tam v živote nebol. No a toto je to, že my sme pred 6 rokmi otvorili stálu expozíciu slovenského dizajnu. Volalo sa to, že 100 rokov dizajnu, bolo to vlastne mapovanie nejakej storočnice, bolo to k výročiu Československá, rôzne také výročia, ktoré boli, tak sme to otvorili v podkroví Hurbanových kasární. Hurbanové kasárne sú na rohu obchodnej Mariánskej, Kolárovho námestia, sú to staré kasárne z 19. storočia z konca, ktoré patrili pod ministerstvo obrany a niekedy v 2014 si myslím, alebo dokonca skôr, 2011, prešli bezodplatným prevodom na ministerstvo kultúry. A boli prázdne a zničené, takže
my sme chceli tam mať najprv depozitáre, potom aj kancelárie, to nám bolo umožnené. Ten priestor si prenajímame od Ministerstva kultúry, ktoré nám na to dáva peniaze. To je klasický taký mechanizmus štátnej organizácie v tej zriaďovateľskej pôsobnosti. No a v podkroví, bez výťahu, takže bolo to dosť ťažšie tam výjsť starším, tie 3 poschodia, ale sme tam našli priestor, ktorý nechali vojaci s klimatizáciou, s nejakými svetlami, tak sme si ho upravili na túto stálú expozíciu. Teraz prišli konsolidačné opatrenia, tento priestor sme museli odovzdať, lebo buď by sme odovzdali depozitáre, ale kam s vecami, tak sme odovzdali tento priestor, musel som prepustiť pár ľudí, ušetriť nejaké peniaze a na konci som videl, že tie peniaze sa neušetrili, že boli minuté tým ministerstvom kultúry, takže to také zvláštne. Je to obrovská škoda, nielen my, to museli všetky organizácie. A potom boli tým, predpokladám, že správnym pridelené nejaké prostriedky, iným boli skresané, niekde niečo. Ako začalo sa obchodovať akoby s vernosťou, akože to je strašné. Malo by sa, keď Držhubné. keď by sa malo s niečím obchodovať, tak s odbornosťou, s výsledkom, s niečím, na základe nejakých kritérií, ale nie, že kto má ten ich názor, aký ich, akože to je šialené. No ale toto múzeum teda, múzeum je vtedy múzeum, keď má nejaký priestor, kam môžeš ísť, môžeš to navštíviť, tak momentálne nemáme chvíľku, ale sme si povedali, že galériu dizajnu, to znamená tie najnovšie veci, striedanie výstav, ktoré sme mali v spodných priestoroch, tak prebudovávame na takúto stálú expozíciu a v septembri to otvoríme. Takže všetkých pozývam, v septembri otvoríme. Samozrejme je to znúdzecnosť, ako vždy, dizajnéri ako nikdy nemali nejakú podporu úžasnú nikoho, ale my sa snažíme aj z toho mála vlastne vydolovať maximum a ja vždy hovorím, že ja som aj dizajner, ale aj teoretici dizajnu existujú, aj tí, čo sú dizajnéri, my sme určení na to riešiť problém. Čiže my sa moc nesťažujeme, nenatrčame ruku, proste vyriešili sme nejako, že sme si upravili priestory. Neplačete, robíte. Robíme, ale určite viem, že mohlo by to byť oveľa lepšie, oveľa svetovejšie a nie je to vždy len o peniazoch. Je to o tom, že ja keď aj pýtam peniaze, teda poviem, že vyžadovalo by si to toľko a toľko financií, to znamená, že ja mám perfektný tím ľudí, ktorí to dokáže zrealizovať. A čoraz menej tých ľudí je ochotných už spolupracovať zadarmo alebo dobrovoľnícky, odchádzať do zahraničia, ako je to ťažké. Čiže vidím, ako to Slovensko postupne tak sa zosušuje. To je škoda. Pelka. No. A tam venujete sa len úžitkovému dizajnu, alebo aj však teraz sú také tie veľké veci komunistický, tá línia, veľké mozaiky, nejaké tie sochy z betónu a tieto veci. Veľa vecí sa ničí úplne nezmyselne z averzie ku režimu, ktorý bol, ale to vôbec neubúda na hodnote diel. Máte aj takéto veci nejaké riešenie? Jasné. Vysvetlím, že centrum dizajnu, ktoré je nad tým múzeum, ale ono v podstate, ja si myslím osobne, že múzeum by malo byť a potom nejaké centrum, ale to je jedno. Proste centrum dizajnu, ktoré má pod sebou múzeum, výskumno-vývojové oddelenie, tam sú 2 ľudia, všade máme pár ľudí, ako dokopy ich je 15, to je fakt malý kolektív ľudí, ktorí sú veľmi odborne vybavení dobre a sú ochotní robiť soboty, nedele non-stop, proste majú to tiež ako hobby a baví ich to. A teraz je ten problém, že baví uživiť neviem čo. Ale v našej zriaďovacej listine je napísané, a to je výborné, že máme publikačnú činnosť, máme vlastný časopis 4-krát do roka, dizajnum donesiem potom. Je to fakt dobré čítanie aj pre nehovorí sa laickú verejnosť, ale ako ostatnú verejnosť. Plebs. Áno, plebs, že nemali by sme to. No ale čo je dôležitejšie a čo ma veľmi baví, tak máme aj zachraňovať. A tým pádom sme spojení napríklad, ja som mal taký veľký problém s Národnou diaľničnou spoločnosťou, trestné oznámenia na mňa a tak ďalej, lebo som sa ozval, že teda zbúrali relax pri diaľnici, také sochy. Na tú kauzu som narážal. No. Niečo sa zachránilo. A zachránilo sa pár gúl iba, všetko, a tie máme, akože nič ostatné. A ja som Gule máte. Áno, tam oni porušili ako zákon autorský, lebo nekontaktovali tú pozostalú tretieho dizajnera, ktorý bol Alexandra Bilkovičová, pani Bilkovičovú, ktorá z okolností vedľa mňa bývala, čiže som ju našiel veľmi relatívne rýchlo. A bolo tam veľký problém. Nakoniec to skončilo perfektne, že som podpísal, bol odvolaný ten pán riaditeľ generálny, ja som podpísal memorandum o spolupráci s Národnou diaľničnou a ku všetkému sa vyjadrujeme ako odborný garant Slovenské centrum dizajnu, čo chcú zbúrať. A hovoríme, je to dôležité, nie, lebo rôzne sú pamiatky alebo pamätihodnosti alebo nejaké budovy alebo artefakty. No a to znamená, že jedná sa aj o umenie a tam ale spolupracujem vždy napríklad s Galériou mesta Bratislavy, kde je pani Zoja Dropová zamestnaná, ktorá si proste je to pamätník všetkých dôležitých stavieb alebo realizácií takýchto
všelikde robila v časopise, ktorý sa tomu venoval kedysi. Takže úžasne. Spolupracujem samozrejme s Vysokou školou výtvarných umení, so Slovenskou národnou galériou ešte vtedy. Takže my sme chceli vytvoriť nejakú väčšiu organizáciu, to nám nebolo umožnené, tak aspoň na základe takýchto vecí spolupracujeme a dohadujeme sa. A ja vydávam potom záväzné stanovisko, že toto sa nesmie zbúrať, toto sa musí zachrániť. Čo je úžasné, tak teraz sa podarilo zachrániť, ak si pamätajú poslucháči alebo diváci a vy, že Kontakty mieru. To bola taká socha v Bratislave, pri vstupe do Bratislavy, kde bolo napísané Bratislava mesto mieru a boli to také holubice, ktoré leteli niekam. Áno. Tak toto bolo onoho času, 2008, rozpílené na 4 časti, táto 16-metrová socha a niekde odložená. Našiel som ju za pomoci Národnej diaľničnej, lebo v ich nejakých priestoroch vonkajších to bolo odložené. Nebola z nerezu, jak som si myslel, je z obyčajného hrdzavejúceho železa natrená striebrenkou. Takže zohnal som človeka, ktorý to dokázal posúdiť, sochár Jožo Kurinec, povedal, áno, dalo by sa to zvariť nejakým spôsobom. Národná diaľničná urobila teda nejaký geostatický posudok proste a hlavne to zaplatí. Takže tá socha bude znovu osadená, táto obrovská a to je veľký úspech náš. A bude osadená kde? Bude osadená, to bolo krásne, lebo teraz sa to tam všetko prebudováva. Dostal som ja a plus ďalší ľudia, ktorí k tomu majú čo povedať, že aké sú možnosti osadenia, kde je to vhodné a vybrali sme zo 4 možností takú križovatku Vajnory, takže kde to naozaj dobre bude vidieť a bude to paráda. A autorom bol, ale už nežije teda Vladimír Moťovský a ja som hlavne musel dohľadať pozostalých jeho autorských práv. Aby ti to dovolili. Rok mi to trvalo, aby to dovolili, aby to bolo akože posvetené, lebo takto znie ten zákon. To sa podarilo. Takže napríklad to je úloha Centra dizajnu dohľadávať. Ak to SOZA, alebo teda, tak sa to myslím, že volá LITA, pardon, nie SOZA. Ak to LITA, ktorá má to na starosti, akože nevie, tak potom my sme zo zákona tí, ktorí to majú ešte vyskúšať. A keď sa to podarí, tak sa to dá. Zachránili sme z PKO napríklad lustre, to bola šialená historka a nielen aj nápisy PKO, aj spoločenská sála. Išiel som okolo a vždycky vylievali vodu. Oni na takých aktivistov, ktorí kričali, že neničte PKO. Tak ja som išiel okolo a už na mňa išli liať vodu, ale sa zháčli, hovoria, vy ste ten deratizér. A ja hovorím, ja som povedal, že nie, ale dával som vizitku a bol tam hluk. A on, že no tak poďte ďalej. A prešiel som všetko a stále mi ukázal, že túto môžete dať návnady, aj túto môžete dať návnady. Tak ja som bol ticho, hovorím, celkom dobrá príležitosť, nevylieva vodu, som deratizér, prešiel som všetko, fotil som, dovolili mi, mám nádherné zábery z deštrukcie PKO, v úvodzovkách nádherné, ale cenné. A povedal som, že tieto lustre by som potreboval zobrať. A on že, tak si zoberte zajtra, že doneste partiu, zoberte si lustre. Výborne. A tento nápis, to vám tam tiež deratizérovi dali radšej, ako oficiálne sme žiadali predtým, nechceli dať. No, takže naozaj sa to stalo len, že, jak som toto všetko dohodol, zrazu prišla taká partia nahnevaná, že to nie je deratizér, klame, tu je deratizér. A tu nie ste deratizér. Ja hovorím, nie, však ja som dal vizitku, však vy ste dizajnér. Hovorím, no, my sme centrum. Nejak sa to uhralo, ako nebola bitka. A dokonca to, čo mi slúbil, platilo. Hoci bol taký nervózny, na druhý deň prišla partia, ktorú sme zazmluvnili, pán Žilinčár, ktorí vedia, aj pre nás demontujú odborne, lebo to sú výtvarníci, dizajnéri, ktorí majú všetky plošiny, tak tie obrovské lustre, tak jeden teda sme zobrali, lebo druhý už bol nejak v zlom stave, rozbitý, ako nebolo to jednoduché, tak sme aspoň pár artefaktov zachránili a zistili sme, kto je dizajner, pán Hrošo napríklad. Takže o ňom hneď článok išiel a tak, takže podľa mňa aj pre ľudí je to zaujímavé, že sa dá zachrániť kus takejto výtvarnej dizajnerskej histórie. ČSAD pri autobusovej stanice Nivy, výborná spolupráca s HB Reavis, ktorí zaplatili kompletnú demontáž, aj odvoz toho obrovského nápisu od pána Meliša, čo je typosocha. Takže zachraňujeme také sochy, ktoré majú niečo s dizajnom, nejaký presah. Typosocha znamená, že sú tam tie písmená napríklad tak ďalej. Alebo sú pri ceste, čo tiež berieme ako, že je to výrazný prvok vlastne socha, lebo veľakrát sa ma aj novinári pýtali, aký význam má socha pri ceste, tak má taký význam, aby sa človek nenudil, lebo keď idete po tej nemeckej diaľnici Drážďany Berlín, tak to je furt len takto isto stromčeky, nič. A u nás to je aspoň, už som tu. Akože. Alebo billboardy u nás. Alebo billboardy sú skvelé, úplne nie, to je zle, to je smog, ale sochy, keď sú fakt kvalitne spravené, akože je to dobrá vec a veľa ľuďom, výtvarníkom to aj pomôže. Že oni teraz fakt akože nemajú čo jesť, lebo nie sú žiadne objednávky na žiadne sochy v zásade od štátu, ako to kedysi bolo. Povinne sa tie percentá vlastne dávali. Tak špeciálna hlava na to bola.
tak toto by bolo dobre oživiť. No, ale to už musí nie vychádzať len z centra dizajnu, ale to musí byť širšia taká spoločenská objednávka určite. Ako si sa dopátral, ako to funguje dopátrať sa k tomu, že kto ten luster vyrobil napríklad, lebo obraz je podpísaný, nejaká socha takisto asi bude podpísaná, ale tuto asi nemal vyritý svoj čo podpis. Robím prvé a znova spomeniem meno, pani Zoja Dropová, to je prvý človek, ktorého kontaktujem buď mailom, že pošlem teda tú fotku a buď vie, nevie, nie vždy vie, samozrejme, ale aj ona začne hľadať a spravím detektívka, ja som komisár, mám svojich detektívov, rozhodím tie siete a začnú to proste dohľadávať. A ďalšia vec... Bo preto nevidia tvoju manželku. No, ale dôležité je aj to, že dá sa to, že kde dohľadávať, buď si niekto pamätá, niekoho pýta sa, ale to je také, že oral, sa to volá history, ale dohľadávame hlavne v dobových dokumentáciách dokumentov. Hľadáme dokumentáciu o tom, keď nie je, hľadáme časopisy. Časopisy sú internet minulosti. Skrátka, keď čiže v archívoch sa hrábeme v knižnici, prípadne máme aj my nejaké časopisy, robíme si vlastný archív, takže otvárame a to je taká tá vec, že nie, že napíšem niekde, nemáme to všetko takto zdigitalizované, ale proste ideme číslo po čísle, hľadáme nejaký ten rok, bola nejaká zmienka a väčšinou nájdeme práve v časopisoch akože kvantum vecí. Lebo v tých časopisoch sa o tom napísal článok, napísal sa autor, všetko. A už to ide. A keď ani tam nenájdeme, ani nikde, tak naozaj ostáva nám len to, že niekto povedal, že ten a niekto a ešte kým tí ľudia žijú, a to sa volá, že o 5 minút 12. Že napríklad existuje jeden luster, teraz som zabudol, ako sa to volá tam, zabudol som to. Je to také, že starý kaštiel a ten luster, oni že chcú ho dať preč, lebo tam sa nehodí, je taký moderný, no tak ten máme, je nádherný a nevieme, kto ho robil. A teraz ono je to tak, že visí aj na našej stránke alebo na Facebooku a prihláste sa. Skrátka, kto o tom niečo viete, skúste. Aj toto sa dá. Akože to, že máme sociálne siete, že máme web, ľahšie sa dá hľadať, ako kedysi dávno. Už sa vám takýmto spôsobom podarilo, že veď to môj dedo robil, a keď som bol chlapec v garáži, to tam... Ešte lepšia vec sa podarila. Našiel som fotku, keď som skúmal pozostalosť Igora Didova, to bol, že najproduktívnejší slovenský dizajner. Poviem príklad, lode v Komárne robil. Proste LKTčko, to typické lesný kolesový traktor, ten dizajn spolu s pánom Burianom. Množstvo vecí, akože aj drobných, hociaké svietidlá, všetko proste, on bol šéf Inštitútu priemyselného dizajnu, ale zároveň veľmi, veľmi kvalitný. Rádiopríjimač Tesla, taká jak nádrž z motorky, to vyzerá bakelitovi, to je jeho. Celý svet si myslel, že autor neznámy. Ja som dokázal, že to je jeho, lebo našiel som v jeho pozostalosti kresby k tomu a ešte aj výpoveď už nežijúceho šéfa Jana Vikruta, dizajnerského oddelenia v Tesle Bratislava. No, ale čo som tým chcel povedať? Som aj zabudol. Jak sme že sa niekto ozve, že môj dedo to robil v garáži. Tak v jeho pozostalosti som našiel havajskú gitaru drevenú. A jeho syn, Ivo Dido, povedal, že to si tatko robil a niekde neviem, kde to je. No tak som to naskenoval, dal som to na Facebook všade a ozval sa človek, ktorého som tak matne poznal, gitarista, že však ja ju mám, ja vám ju donesem. Wow, takže to bolo super. A máme ju v expozícii a dostala sa k nemu proste kúpil od niekoho niekde, ale fakt unikátny kúsok, takže havajská gitara od tohto dizajnera Igora Didova. Ono to znie tak sucho, že centrum dizajnu, ale to je v podstate združenie, ktoré pod sebou skrýva kvantum príbehov. My všetko máme postavené na príbehoch. V podstate aj keď robím komentovanú prehliadku, tak to nie je len tak, že v tomto roku toto rádio, ale vždy hovorím príbeh, ako sme sa dopátrali, ako ste sa vypýtali k tomu, že kto kde. A ešte keď pátrame, tak sú rôzne vtipné príbehy, ako ten človek to dal, bol neúspešný, milión by som vedel hovoriť. Ale dôležité je to, že tie dejiny dizajnu sú oveľa srandovnejšie, zaujímavejšie ako dejiny umenia a hlavne sú momentálne neprebádané dostatočne stále. Akože my sme už veľa vecí prebádali, čiže pozisťovali, ale zo zahraničia, keď máme hosti, tak nám hovoria, že to úžasné na tom, čo robíme, je to, že oni, Česi, Nemci, všetci to majú dávno, ako majú knihy popísané, majú všetko možné a že my musíme niečo dohľadávať, lebo tu sa na to zabudlo. Sa vykašľali mnohí ľudia na to. No, máme aj dodnes jediného teoretika dizajnu, to je Zdeno Kolesár, on ma učil. A on ma vlastne aj priviedol k takej tej akože láske k výskumu dizajnu. A neexistuje škola u nás, a je ťažko aj v zahraničí, ale sú nejaké, ale neexistuje, ktorá by teoretikov dizajnu vyprodukovala. Čiže ja som sa stal teoretikom dizajnu, lebo som skončil automobilový dizajn. Lubo Longaver, ktorý robil úžasnú zbierku a prácu, grafický dizajn, kompletný písma a tak ďalej, tak on je vlastne umelec a zároveň grafický dizajner. Starší pán. A to je všetko. Ako nevieme si vychovať nikoho. To je strašná škoda.
No a My máme celkovo vzťah v minulosti na Slovensku veľmi zlý. My už si nepamätáme, že pred 40 rokmi tu bolo fakt, že hrozné. No. A sme ochotní tvrdiť, nie, pred 40 rokmi tu bolo úžasné. No, tak... To je naša úloha tiež, že často za mnou chodili rôzni takí mladí komunisti alebo niekto, že to je vynikajúce, že to robíte, lebo ukazujete, koľko sa toho urobilo za socializmu. Hovorím, no, ja vám ukazujem, koľko sa toho urobilo, akým spôsobom, a môžem čo sa vám dialo. porozprávať príbehy tých dizajnerov, jak ste ich zničili. Jak ste ich zničili veľakrát, ale naozaj, alebo ako ste tie veci zle urobili, lebo ten mýtus, že ten mixer funguje dodnes a preto je komunizmus úžasný, alebo socializmus, to je akože, to sú dve cesty. Veľa vecí bolo úžasných, ale všade vo svete bolo úžasných, lebo sa robili všade vo svete poctivo. Ale mnohé veci sme nerobili moc poctivo. Hlavne sa nevyrábali také kvantum tých spotrebičov, že... Alebo sa kopírovalo strašne, lebo sa myslelo, že nikdy nepadne tá železná opona, takže my máme v zbierke veľkú zbierku, ktorú robili síce dizajneri, ale oni proste dali pauzák na to. To aj Jan Čiže ukradnuté priznal. dizajny, hej? Kopec rádií Tesla z 50 rokov sú presne normálne Philipsy a tieto všelijaké. A on povedal, že áno, tak som to robil, lebo proste bolo treba rýchlo niečo a bolo. Nebolo tu trhový mechanizmus, proste centrálne nariadené, urob dizajn, ideš. A mal nejaký plat smiešný, ani nebol slávny, ani nič. No ale bol šikovný a ja tu skôr jeho šikovnosť chcem ukázať, že čo sa dialo. Ale poviem príklad, pán Pokorný z Piešťan, starší dizajner, ktorý robil napríklad ventilátory, ale kopec vecí, akože robil rôzne prístrojové dosky do lokomotívy ako prácu, ale robil hlavne ventilátory pre Pohorelu. Tak on mi povedal, že on nie je úplne rád, že ukazujem tie výrobky, ktoré boli, lebo oni nie sú prevedené tak, ako on chcel. To znamená, v tej fabrike boli rôzne problémy. Robilo sa splnenie 5-ročnice, čiže to je jedno, ako to je vylisované, ako je to opracované ten plast, že on hovorí, nie je sa čím chváliť. Ako je to môj dizajn, ale není urobený tak, ako ten prototyp, ktorý som vymyslel. Čiže veľakrát to bolo takto. Ale ťažko povedať, no, čo sa dialo, akože mnohí hovoria, my mapujeme aj medzivojnové obdobie, aj slovenský štát. A tam veľmi dobre vidieť, že tým zoštátnením, čo sa všetko udialo, ako boli ničené osudy ľudí, ktorí boli majitelia fabrík a proste boli vyhodení na ulicu alebo boli daní do podradných pozícií, lebo sa budovala úplne nová ideológia a to všetko ten dizajn odzrkadľuje. No, takže je to zložité. Ty si spomínal, že si študoval automobilový dizajn. Aj sa tomu venoval nejako? Áno, ja počas štúdia som mal tú úžasnú možnosť, že my sme boli vlastne, aj dodnes je na Vysokej škole výtvarných umení, to je najlepší odbor určite v strednej Európe a jeden z najlepších odborov alebo najlepších škôl vôbec v Európe a chodia k nám rôzni študenti práve preto, že máme kooperáciu s automobilkami. Takže ja som hneď išiel na stáž do Volkswagenu, robil som diplomovú prácu pre Ford a naozaj som bol v tej fabrike, bol som tam skoro 3/4 roka a získal som tzv. Praktikum, hodnotenie, mal som možnosť sa tam zamestnať na základe toho, že bolo to výborné, ale ja som bol v roku 2002, keď sme neboli v Európskej únii, že mal som pás a musel som si predĺžovať pobyt a bolo to šialené. Na druhej strane tam bolo strašne dobre, lebo nás si vážili. Tak, jak si nás teraz nevážia, že gastarbajtri, tak ktorí sme boli exotika. V 2002 ešte stále bol slovenský dizajner exotický a že on prináša niečo a tak. A vedľa mňa bol rumunský a brazílsky, tam sme hrali bosanovi po večeroch, proste akože bolo to skvelé. Viem, že teraz už je to zase iné a teraz sa ten trh presúva do Číny. V Číne sa dá lepšie zarobiť, sú lepšie podmienky, žiaľ je to tak. Takže ja som tú krízu nezažil, ja som zažil taký ten boom, keď sa investovalo do toho vývoja a aj do školstva, akože, čiže išiel som tam ako normálne prax vykonať. A napríklad pre Ford to bolo tiež skvelé, že moji konzultanti boli profesionálni dizajnéri. Takže som bol strašne blízko toho. Ja som podpisoval taký revers, že zaplatím 200 000 eur, keď prezradím, aký bude ten nový model, ktorý som už videl a ktorý až za nejakých 6 rokov bol vonku. Sedel som v Bugatti Veyron, ktorý navrhoval Jozef Kabaň, môj starší spolužiak. Interiér navrhoval Tomáš Bachorský, poľský dizajner, čiže my sme to, že to je slovanské auto. No, sranda. Ale sedel som v ňom a nikto iný nemohol sedieť, ale mne to vybavil Jožo Kabaň, ma odfotil, mám tú fotku, že som v ňom, keď tam bol v showroome, lebo Volkswagen vlastne zastrešuje ešte dodnes aj tieto značky. Bol som pri tom ako... A mal som možnosť, ja som bol na interiéri, takže s Peťom Balkom ja som bol taký akože praktikant, čiže on navrhoval, ja som akože kafral, alebo niečo som tam hladkal tú plastelinu, tak robil som interiér Volkswagenu EOS, ktorý už je taký výbehový dnes, ale v 2002 sa navrhoval.
Vonkajšok robil nemecký dizajner Mark Lichte, ale interiér slovenský dizajner Peter Balko. A ja vlastne viem strašne veľa, čo kto robil, lebo my sme chodívali všetci na pivo a všeli, kde sme sa stretávali v Bratislave, alebo potom teda vo Wolfsburgu, alebo tak. Takže ja ešte stále viem, že ktorý dizajner čo robil, lenže tu je jeden problém. V tej automobilke to nie je tak, že to je dielo toho dizajnera. To je kolektívne dielo a dokonca ten dizajner, čo Peťo Balko, má nad sebou ešte šéfa toho celého a jemu sa pripisuje to autorstvo, lebo to ako dozoruje. Ale ja viem, kto naozaj vymyslel, kto to nakreslil, takže to je pre mňa autor, ale musím rešpektovať tú firemnú kultúru a nemôžem vám tu teraz rozprávať akože rozprávky a preto to aj málo kto vie. Ale je pravda, že Bugatti Veyron urobil teda Jožo Kaban, to sa ako vie, to sa promovalo. Ale tiež to bolo ťažké, vzýšlo to z internej súťaže, bol tam brazílsky dizajner, nemecký, tak vyhral to slovenský. A treba povedať, že Jožo Kabaň bol prvý slovenský dizajner, ktorého s náručou v Itálii akceptovala táto zahraničná automobilka, umožnila mu ešte ďalšie štúdium na Royal College. Naozaj sa dostal veľmi vysoko, aj dnes je veľmi vysoko, čo sa už nepodarilo nikomu inému. A to je presne vidieť ten pohľad, že nejaká zmena doby prišla. A hoci sme v EÚ, je to super, ale vidíte, aký sme partner EÚ. No. A teraz už úplne. Takže tá politizácia už je podľa mňa dneska veľmi silná. Kedysi sme žili z toho, že chceme ísť do EÚ. A boli sme tam vítaní ako chalani, ktorí proste pracovali. A dnes sa s nami nechce nikto ani rozprávať. Nikto vôbec. Slováci sú prežratí pohodlia. Oni chcú ešte mať aj moc. Im nestačí len pohodlný život, oni chcú ešte aj rozhodovať o životoch druhých. Rozhodovať, rozkradnúť, taký nenažraný národ v podstate. Ale to je z toho, že sme boli stáročia podvyživení. Či už fyzicky, ale aj mentálne. Ale normálne tam, vieš, tá reakcia toho, že doteraz som nemal, tak teraz chcem všetko. No a není na svete krajina, ktorá vyzerá ako Slíž a ešte si dá hlavné mesto niekde úplne do rohu. Čiže to z toho vyplýva. My nemáme centrum, my nemáme rozloženie normálne. Všetko, aj za socializmu sa to nakvartírovalo sem, túto. Ako dosť problémoví sme, no. Takže z toho to vyplýva. Neviem, jak od toho nášho spoločného kamaráta Peťa, ja viem, že ty si aj reštaurátor aut, alebo teda aspoň mi to napísal. No, on to tak srandovne napísal. Ja ináč, mám jednu akože vtipnú príhodu, podľa mňa, nikdy som mu nepovedal a hej, ja som, že fanúšik veteránov starých, on ma vidí všetky nejaké autá. Teraz vlastne hovoril, že to si preto som to pozeral, že to ma bavilo veľmi a som si to pozrel, že aby som vedel tú atmosféru a pozriem si aj ďalšie diely, ale začal som týmto, lebo rád opravujem, čo zvládnem, opravím, čo nedám niekomu, ale milujem tie autá. V podstate tá láska k tým autám je, že ich čistím, pulírujem a nejakým spôsobom vymením olej a všetko. Mám Renault 8 z roku 66, ten brázdí po pukanci, ale budem ho musieť predať, lebo zistil som, že ono je to taká blbosť, že ľudia mi akože kývajú, deti sa tešia, a tí starší hovoria, že Štefan to mal, to vždycky nejaký Štefan mal proste Renault 8 niekde, kade idem. Ale to je všetko, čo mi to auto dáva. Takže som sa rozhodol, že to není zmysel úplne môjho života, už som to nejak akože uzavrel, takže už by som asi, ako vždycky mám radosť sa v tom previesť, ale podľa mňa chovať včely alebo niečo také oveľa viac, takže keď si mám rozmyslieť, že čo, tak to predám, tie auta narastli na cene, tak dobre. Potom mám Volkswagen T3 Synchro, čiže taká legendárna dodávka hranatá, Suzuki Samurai, proste kabriolet, s ktorým zase do lesa, takéto všelijaké veci. A to vtipné je to, že boli takí filmári, možno to budú pozerať, možno nie, ako ich nechcem ani zhadzovať, že to bolo strašne milé, oni sa tak jedovali, keď som to im pripomenul. A chceli točiť film, alebo dokumentárnu sériu, že s retrom o preteky. To sme vymysleli scenár, fakt to bolo dávno, že budeme popularizovať že ako to robíme, že skúmame ten dizajn, že ideme za dizajnerom, tam s ním rozhovor, nejaké kresby a bolo by to akože zaujímavé. Telka to neprijala, ale keď sme tak mali sedenie, tak sme presne, že koho budeme skúmať, tak som im napísal, že takí, čo robia elektrospotrebiče, nejakí karosári, konštruktéri a tak ďalej. A nejaké mená, tam bol Jan Vikrúd a tak ďalej. A keď sme sa stretli na druhý raz, tak hovorí, že no teraz by sme mohli natočiť o tom Kavosánim. Hovorím, Kavosáni? No áno, nejaký Ján Kavosáni, že priezvisko. To je úžasné, ale on si zle napísal karosári a myslel si, že ideme točiť s Kavosánim. Ale ja som celý život hľadal, že nejaké priezvisko, ktoré neexistuje. Nikde na svete neexistuje žiaden Ján Kavosáni. Že to chcem, aby bol môj pseudonym. Úžasné čosi. No. Takže keď sa ma niekto spýta, že nejaký významný dizajner, tak Ján Kavosáni. Ďakujem, mám aj ja odpoveď na všetko, že kto to napísal, kto to povedal Kavosáni. Kavosáni.
Tak máme Zimmermana slovenské. Máme. Vlastne Policajti chytia, že pre krv. koho pracujete? Pre Kavosáni. Áno, to znie dobre. No. Takže možno, že sme založili nejakú tradíciu práve. Alebo keby chcel niekto punkovú kapelu, tak Kavosáni. Akože, môže si aj názov, to znie dobre. To znie dobre. Ja som teraz vyšiel v aute a zaregistroval som rozhovor na FM-ku, veľmi dobrý. A nejaká komplex hotelový CKM niekde na východe. A chcú to zbúrať. A tam tiež sú, že niekoľko poschodové betónové sochy, všelijaké od autorov, ktorí niečo aj znamenali. V exteriéroch sú rôzne sochy, fontány a tak a chceli to zbúrať a tiež teraz niekto veľmi bojuje preto, pre Boha nie. Že takto poodvážajme a že snažia sa im vysvetliť, že zmysluplnejšie by bolo to celé zrenovovať a dať tomu proste dneska Európska únia na tieto kultúrne centrá kvázi dáva tie prachy, lenže tam asi niekto má iný zámysel. Samozrejme komerčnejší a teda som tiež zvedavý, ako to bude dopadať, lebo že to je vieš, to bola taká vitrína komunizmu toho CKM a že tam proste je fakt veľké množstvo rôznych dizajnových... No, keď sú tam významní autori, čo ja viem, pán Jankovič alebo tak budú mať veľký problém. Musia osloviť teda Litu, asi potom nás, to je zo zákona. Tak sa k tomu asi my sa vyjadríme. Teraz a veľký problém je len v tom, že to je vlastne ich záťaž, tie sochy. Že buď teda, presne ako hovorí, že to celé zrenovujú, alebo keď to chcú zbúrať, alebo čo, oni musia šetrne proste niekam deponovať a tak ďalej, že to je tak a to je dobré, že to je tak a presne, jak si povedal, že socializmus, ktorý sme žili, je jedna vec, zničil veľa životov, pomohol veľa ľuďom, všeličo možné, ale tí naozaj dobrí autori boli a Jankovič bol vlastne aj prenasledovaný počas tej doby a nejakým spôsobom to nebol autor pohodlný, to má fantastické sochy, veď v tom Kuzmovom diele v Banskej Bystrici pamätník SNP, to je to uprostred, čo bolo najprv dávané preč, potom tam. A jemu, keď ničili napríklad Lidl, keď stavali v Bratislave, tak mu zničili sochu, no mal s tým Lidl veľký problém potom. No, takže odtedy to je taký precedens, odtedy sa začalo, však Sabina Jankovičová, ktorá robí výskum sôch po celom Slovensku a nielen sôch, ale sobášnych siení, kde sú úžasné veci práve takých tých tzv. Odložených autorov chvíľami, ako Mudrov tam má svietiť. Busta naša posledná. No a busta odložená. ale ona, ak to skúma ako dcéra, tak naozaj robí fantastickú robotu a osvetu a že dúfam, že sa to dostane aj sem, ale budem sa o to ja zaujímať, lebo mne chodí milión podnetov. Prievidza teraz trpí tým sídlisko Píla, tam sú fresky na tých domoch socialistických z 50. rokov, to chcú zateplovať stále, tak to zachraňujeme. Ale nie, že my, ale je super, že iniciatíva ľudí a my vieme dať to podporné stanovisko, máme nejakú váhu, tak ja to robím. Teraz nejaké rušne som zachránil zase, tiež je to dôležité. Tiež človek, ktorý sa tomu venuje, ako občiansky aktivista mi napísal, ja som napísal na železnice a tie odpísali, áno, zachraňujeme, idú do múzea, chápeme, že sú dôležité, super. Čiže je dobré, keď akože sme, čiže to, že Slovenské centrum dizajnu tu je, a napríklad v Čechách si ho zrušili, tak to dobré pre Slovensko je, že robíme najmä tú záchrannú činnosť a ešte dávame dokopy tie dejiny dizajnu a ešte robíme národnú cenu za dizajn. To je, že mapujeme súčasný dizajn, vieme ho ohodnotiť, chodí nám od 200 do 500 diel, prihlášok každý rok, podľa toho, či je to komunikačný alebo produktový, každý druhý rok nejaký. A hlavne máme medzinárodnú porotu, čiže popularizujeme ten dizajn u nás a zároveň mu robíme dobré meno v zahraničí a samozrejme na zahraničí dostávame väčšinou nulu u každej vlády, ale nejakým spôsobom cez ministerstvo zahraničných vecí, sponzoring a tak vieme a robíme aj výstavy či z národnej ceny súčasného minulého dizajnu, porovnávaní aj v zahraničí. A to je strašne dobré, lebo dizajn, len aby som vysvetlil aj posluchačom, niekto povedal, že čo mňa nezaujíma dizajn. Dizajn je úžasná vec v tom, že nielen, že rieši potreby ľudí, každý mu rozumie, lebo on je pre ľudí, čiže to nie je, že odborník na dizajn, to môže byť, ale dizajn je dobrý, taký ten priemyselný, ktorý si ľudia kúpia. Nemusíš byť odborník na umenie, aby si vedel, či je to pekné. Jasné, vôbec. Ja si to kúpim alebo nekúpim, páči, nepáči. A potom je také, že mali by sme vzdelávať ľudí v tom vkuse a všetko, to je jasné. Prelína sa to s architektúrou. Teraz ja dúfam, že sa bude robiť aj Centrum architektúry a Múzeum architektúry. Slovensko také nemá, čo je šialené, lebo tu je veľa zaujímavej architektúry a veľa hroznej architektúry sa robí, čiže to tiež to, čo robíme my, ide aj o to, aby sa nerobil zlý dizajn. To zaťažuje prírodu. Akože dizajn je slúžka konzumu, hej, že stále nové auto, nové tvary, to proste zaťažuje všetkých. Už keď, tak nech to má nejaký benefit.
Takže tá udržateľná záležitosť v dizajne, ekológia, to všetko tam má byť. A to vlastne tlačíme cez tú národnú cenu, kde je 10-11 kategórií. Vie si tam človek, ktorý robí remeselné produkty, vybrať kategóriu remeslo a tam vyhrať. Vie si tam veľká spoločnosť, nejaké obrovské, nejaké bagre alebo niečo, tak vyhrá v tej svojej kategórii. Čiže to je dobré, že sme upratali tú národnú cenu. Nie je to, že prvé, druhé, tretie miesto, ale ten dizajn je široký, až po nechtový dizajn ten nerobíme. Ale naozaj, že k dizajnu rozumie každý, dizajn je pre všetkých a bola by strašná škoda, keby sme akože zanikli, lebo v Čechách napríklad zaniklo to štátne dizajn centrum, ale prevzali to súkromné spoločnosti, ktoré to riešia. Takže tá potreba združenia nejaké, alebo aj firmy, aj rôzne, tak sa to, ako niekto to kritizuje, nekritizuje, majú tam úžasné ceny, ako dizajn. Lenže v Čechách, keď napíšeš projekt a zmysluplne ho vysvetlíš ministerstvu, ono ti tie prachy dá, je to pre Čechy dobre, je to pre ľudí dobre, tu máš peniaze. Tam to funguje. U nás v Poľsku to funguje. Komu poklonkuješ, poslúchaš, a vlastne nevieme ani, kto si nič nedostane. No. Akože ja som prirodzene apolitický, mám byť, a zrazu mi niekto hovorí, že mám byť nejako politický. Hej, a to sa mi nepáči. To celý dizajn slovenský, ty tam máš kroje vystavovať a čipky. Áno. Konec, aký kámover, aký telefón. No a tam niekde máme hranicu medzi úľuvom, ktorý vlastne ide aj do dizajnu toho remeselného a my pokračujeme ďalej. Tá spolupráca je fajn, ale kroje čipky, tam. Áno. A my môžeme mať inšpiráciu nového oblečenia niečím takým. A to sú fantastické veci. Čiže ja som absolútne za tradície, ale dizajn je tvorba nového. Môže byť na základe starého, na základe výskumu, na základe emócií, čohokoľvek. A je to tak. No a dizajn nepozná hranice. To je ďalší môj výrok, že to veľmi sme bojovali s tým, že slovenský dizajn, ale dali sme, že slovenský dizajn neznamená, že čistý Slovák robí dizajn, ale to je dizajn na území Slovenska. Ja. Robí to Čech, Ukrajinec, ktokoľvek. Takže je to takto. No. Tie paneláky si spomínal. A tie portály vstupné, keď ešte mali proste určitú umeleckú hodnotu, ten architekt teda urobil tú základnú štruktúru, aby bola jednoducho vytvorená, ale tie portály to si vychutnávali. No. A to vlastne v tých 50 60 rokoch skončilo a v 70 rokoch už úplne to zmizlo a robili sa len suché vchody kvôli rýchlosti výstavby. Teraz som pozeral dokument o panelákoch, takže je dosť dôležité tie portály zachovať. No, ukázať, že ten vývoj paneláku nebol tak hnusný. Ten začiatok bol zmysluplný, bol aj architektonický, aj umelecký veľmi dobre poňatý a to až ten funkcionalizmus veľmi hrubo poňatý vlastne to ukradol a my keď to zakrieme tým polystyrenom, kto to bude? No, toto je problém. A jak by sa to dalo riešiť? Toto, vieš, že normálne, že vybereš celé tie plastiky, na novo urobíš, to zateplíš a normálne ich tam niekde osadiť na novo, alebo ich proste nezatepliť. Jak sa to? No, sú aj iné metódy, nielen dávať hrubý polystyren alebo nobasil alebo niečo, sú rôzne nátery, čiže tam treba akože urobiť výskum, ako šetrne sa stavať k tým veciam. To, že okolo nezatepliť, vyzerá dosť hrozne, čiže toto by mal riešiť nie, že primátor politicky zvolený, že on rozhodne, ale proste naozaj komisia odborníkov pozrieť sa do sveta. Veď my sa stále tvárime, že sme izolovaní. My strašne veľa vecí, že nevieme, ako to spraviť. Mentálne sme. A ja vždycky na ministerstve ešte za bývalej vlády som hovoril, však spravme nejaké kolokvium, pozvime si z Fínska, z Kanady, napríklad čo sa týka výtvarného školstva alebo nejakých riešení na ochranu pamiatok a zároveň komfort ľudí, zateplenie a obnovu. Pozvime si a vyberme si to najlepšie riešenie, konzultujme. To je drahé a neviem čo, no tak, no. A my radšej, že hurá systém a kto kde zarobí a kamoši a tak. Proste my sme krajina založená na organizovaných skupinách, akože zločineckých, žiaľ. A v tomto je to, že my ako keby sme ani nemali radi tú krajinu, máme radi seba, ja, moja rodina a tak ďalej. Toto keď sa nezmení, tak sa nezmení aj ten prístup, aj ten výsledok bude zlý. Či ja darmo tu niečo zachraňujem, presne takúto otázku dostanem. No dobre, pán Šmíd, zachránili ste to, ale tí ľudia tam majú plesne. Ja že no veď, ale to a čo? Už som skončil. Čiže ten dizajn, to je fakt, že odborové presahy na všetky smery tým na pádom. Na všetky. A ty nemáš moc voľného času, človeče? Nemám, lebo no to ešte je toho veľa viac. No, ako, robil som hudbu kedysi. Ja som hrával... Áno, aj to tu mám napísané. Ja si 4 body napísané, čo mi Peťo napísal. To mi to potom aj prečítal, aj neviem, že čo všetko, čo som nezabudol, ale že s Tonom Popovičom, Sávom Popovičom, Wittgruberovcami a týmito ľuďmi sme založili kedysi, alebo ja som prišiel do kapely, ktorá sa volala Saxon J. Potom sme založili poľnohospodársky hip-hop, to sa volala Otcova rola. A pesnička Moje pole pôsobnosti na rádiu FM v roku 2006 získala prvé miesto na nejakej hitparáde. Dokonca mne sa
stalo, to som dosiahol vrchol, že kráčam po ulici a týpci z auta to počúvajú a repujú si to, čo som ja napísal a som tam vyprával. A takže ty si bol aj textár. Aj textár a to bolo divné, hej, lebo ja som robil texty pre všetkých, ktorí tam boli a nie oni si robili texty. Sáva repoval, Maťko, nebohý Marcel Nemec repoval po polsky, ten si robil sám text, homosexuálny rap, to bolo jeho. A ja som robil nejaké niekde tam, som sa ocitol, Oskar Roža ešte vtedy, robil... Ešte mu nedrbalo. Alebo drbalo, že ukazoval to. Aj s Ľuborom Priehradníkom, fakt, že super, akože tá spolupráca bola geniálna, preto sa divím, že... No ale takto to je, no. Ja som Oskara miloval skrz to, jak išiel tú líniu, pamätáš sa, že to 90. roky v podstate, Miller, Róža, Valihora, Šeban. Alebo Buntaj, hej, ešte. No. A to boli proste, oni zrazu otvorili nový vesmír a teraz ho vidíš ako úplného prepatého magora, ktorý má pocit, že je nedocenený a musí sa všetkým pomstiť. Ja som to úplne... V tom čase sme neriešili politiku, ale hudbu a tú emóciu a ja som fakt akože jeho sola na base čokoľvek urobil, jeho vkus, jeho veci, alebo to bolo v hrane, alebo tak. Za hranu bol pre mňa absolútny king, že proste urobil ten album na novo a ešte potiahol šnúru a predstavil tú hudbu, ktorú Brezovský vytvoril, to je texty, ktoré vytvoril. Osobne si myslím, že to je asi jeden z najlepších slovenských textových a hudobných počinov. Keby sa pozbierali, tak by určite patril tento album tam. A potom mu drbne. Hovorím, ale nemá kdokoľvek, akýkoľvek názor, však ja akože berem, ale ten štýl, ten spôsob... Áno, tým, ako to podal. No podal to presne ako zakomplexovaný človek, ktorý má pocit, že je nedocenený za to, čo urobil a celé Slovensko sa mu má kláňať za to, že on kedysi robil muziku. Ne, s tým máš byť spokojný ty a keď niekto ocení, ale nie si to pýtať a teraz vy ste jebnutí, lebo ste ma nedocenili. Lebo ja teraz som zabudnutý, túto ide si na chate. A nikto ani nezakopne. Áno, ale že to bola tvoja voľba. Ty si mohol zostať v tej Bratislave a pracovať s mladými hudobníkmi, ďalej makať. Že si vyhorel, tvoj problém. Pred tými 19 rokmi, hovorím, úžasná spolupráca. Ľubor Priehradník a tak. A tam bol text, si pamätám doteraz, lebo to bol môj úvod, že Kaleraba Zemák, Petržel, Cestnakel, Chrenmak, Špenát, Púpava, Pír, Podbel. Hej. Som dával. To bol poľnohospodársky hip-hop bez nadávok. Že to bolo to rytmus. To bolo na piču. On chodil, že to, jak ste dali chalani, že to... A pritom tvrdé, akože o Kačínskom som, že rozumiem sa kačkám viac kačínsky a budem mať z toho zisky a tak šialené veci, alebo mňa osvietilo skôr, ako Viedeň svietí plyn. To bol môj verš, no. Spomínam. Nájdete to na YouTube, určite. Ja to asi dáme potom linky tak to si ešte napíšete. A je to tvrdá vec, lebo je tam islamský refrén, ktorý tam Oskar s Ľuborom dali, nejaká modlitba, lebo my sme reagovali v roku 2006 na dve veci. H5N1, že na nás mierí, teda tá vtáčia chrípka a potom na ten konflikt, ktorý vlastne už bol tam v týchto krajinách a ja som mal tričko Hizbaláhu, ktoré mi doniesol kamarát, akože a palestínsku šatku a volal som sa Teherán. A potom bol Vicišpán a Zemepán. Zemepán bol Sáva, najvyšší. V podstate dneska by ste mohli len preklopiť a pokračovať, lebo tá téma sa tak vyhajpovala. Ináč to je riadny masaker vo svete. My asi ani netušíme, čo sa do roka a pol, jak sa celý svet zmení. Strašne. A teraz ako tieto bomby, čo išli, tak Sáva Popovič mi poslal spred 17 rokov, a možno aj viac, ale 17 rokov tam je, že na YouTube, video s Ďurom Mokrým a Henrikom Platekom a on robili srandu, že v angličtine akože CNN o Jedrova hlavica a tak. A nič nerozumel. A iba bolo, že Iran and America, Jedrova hlavica. A jaké aktuálne dnes, tak to mi poslal, že zimomriavky. Takže brutálne. Strašne dlhé je to a brutálne. No a v tom období som napríklad robil rímované texty pre Ďura Mokrého do počasia. Nikto to nevedel, len ma posadili, dali mi počasia, že máš 5 minút urob a Ďuro to proste prečítal a zarepoval a on mal nejakú dyslexiu, čiže on si tam vymyslel šialenosti. Ale bolo. Hudbu robil ešte Tommy Popovič, ktorý nebol známy vtedy ich tretí brat. Takže to bolo také obdobie, áno, že hudobné, fakt som chodil na gigy hrávať, pribral som strašne, lebo vždy som dojedal to sushi na tých noci. Ale akože boli to, že pekné časy, ale boli také, že tie hádky a tie také súperenia a všeličo, problémy. No. A venuješ sa ešte hudbe? Práve, že nie. A to je to tá odpoveď na otázku, že mám málo času, lebo sa nestíham venovať hudbe. A v Pukanci
si robíme také, ako že tam budeme žiť aj keby čokoľvek. Takže dielňa keramická, Klára sa venuje keramike, aby som asi tiež už sa tej keramike, lebo prirodzene ten automobilový dizajn bol vždy o hline. Auta sa robili vždy z hliny. A keď som to videl, dokument, ja som to skoro postral, vieš, ja už 3Dčku som v tej dobe na 586 prvé 3D programy lúskal a pozerám dokument a Pininfarina tam z plasteliny a z hliny. A to sa ešte do dnešného dňa Áno, potom sa to už začalo volať plastelina, presne najprv, že hlina, potom, že plastelina, čo ako simulovalo hlinu, bola sírová, potom tú síru dali preč, dali tam nejaký vosk, tak teraz taká voskov. A nielen to aj zdravšie, ale my sme ju piekli a mali sme ešte sírovú a to strašné výpary, to bolo nové ropné pole. A oni tam počujeme aj papierové pásky si naťahujú, aby si stále naťahujeme pásky. Hej. A teraz naťahol tú pásku a oni tam 25 minút traja sedeli a bavili sa. Áno, tá krivka, že to proste oko má dať. Hej, áno. Bol som dosť prekvapený. Fakt som netušil, že stále ešte fungujú fixky špeciálne, ktoré robia akvarelový efekt. To stále talianská škola tým je, aj keď tablety sú tu stále, ale to je jak s umelou inteligenciou, digitalizáciou, že stále človek sa vráti, že ale toto bolo, že human touch proste, že toto bolo robené človekom. A umelá inteligencia má len pomáhať. To je ako možno... Ale tak keď ti ten nápad príde na chate, kde sa ti nechce, ešte nie si vybalený a máš ten nápad, fixky sú hneď po ruke. Áno, sú hneď po ruke. Alebo dizajner, a to som aj nevedel, to ma naučili, že nie hociakou ceruskou, ale že indigo blue. To je tá najlepšia, taká namodralá farba, že to krásne ukáže ten priestor a systém skicovania, skečovania, šrafovania. Ja som vyučoval dizajnerskú kresbu na Vysokej škole výtvarných umení po skončení a ešte som, to tam určite nemáš poznačené, že... Už to mám iba jednu vec, na to sa chcem ešte spýtať. Že nikto na svete podľa mňa nerobí dlhšie doktorát ako ja. Tu už je 21 rokov si robím doktorát. A nedohľadne. Už všetko skoro hotové, ale tak sa mení tá doba, že musím nejak reflektovať, a už to aj nereflektujem, už len vlastne platím to školné, ale sľubujem aj môjmu školiteľovi, presne, ktorý už je na dôchodku a kvôli mne ešte ostáva na škole, pán Paliatka, budúci rok to dám, no, musím. Je to natočené na videu, takže musí to byť Je to hanba, ja s tým chválim. Slúbil si to, tak jak ti slúbil ten tie lustre, napriek tomu, že už si nebol ten, kto si myslel, že si splnil to. Tak... Splnil, jasné, to splnil. Ja už stačilo, že 20 strán dopísať, už mám minimovku, všetko schválené, akože projekt mám, vymyslel som software, a nechal realizovať, čiže nie som až taký génius, ale na generatívne tvarovanie, hybridizáciu tvarov, starých tvarov, ktoré sa hybridizujú do nových. Čiže takéto veci, ale to už ja neviem, či 6 rokov dozadu. Je tu model Tatry 603X Coupe, ktorý sme vlastne vzkriesili. Čiže to všetko mala byť moja doktorantúra, ale stále mi to bolo tak málo, že podľa mňa doktorantúra má mať nejaký zmysel. Bude z toho kniha, alebo je z toho ten software, alebo niečo učebné. A začal som koketovať s tou umelou inteligenciou, ale to je tak rýchlo ide, že než dopíšem, už je oveľa ďalej než môj text vo Worde, tak skúsim tak polaviť a uzavrieť to niekde. Ale som na seba mimoriadne náročný v týchto veciach, lebo medzi tým som prísediaci u všelijakých doktorantov, oponent som a sám to nemám hotové. Lebo, no. Není podstatné mať ten titul pred menom za menom. Tiež si myslím. A podstatné je tá činnosť, to tvorenie. To je o mnoho podstatnejšie. A niekedy aj keď veci nie sú dokončené. Poviem ti, že celých tých 21 rokov som mal v hlave Šútyho myšlienku, ktorý povedal, že neurobil si doktorát, lebo umenie netreba liečiť, lebo to je art. Art D, tak že umenie je zdravé. No, spomínal si, že máš toho voľného času málo, ale teda mne ten Peťo ešte napísal, že si kúpil nejaké morušové sady a snažíš sa zachrániť morušu čiernu. Ja som mal celý čas, čo som s Peťom, si on počúva, ale mal som pocit, že ja som toho ani veľa nenahovoril, lebo skôr ja som ho počúval. A keď som niečo hovoril, tak som mal pocit, že to je tak nepodstatné pri jeho príbehoch, že to ani nezaznamenal. On prišiel s tým, že počujete, ja mám úžasného kamaráta. A hneď vybalil, že koho, tak vlastne od toho momentu sme tak super, tak teraz, keď sa s ním stretnem, tak úplne budem, že dobré, že díky. A morušové sady, ono je to tak, ja som s tým bol aj v telke a platí tá vec, čo som v tej telke povedal v jednej relácii, že tie moruše sú tak staré stromy, nemám hovoriť pukanské, ale to je, že morus nigra, čiže moruša čierna, taká, ktorá tuto není, aj keď je čierna, to je iná. Proste táto je čínska čierna biela a toto je naozajstná čierna, ktorá je z krajín Turecko, Sicília, Irak a tak ďalej. To zistil? Ty si takýto... Toto nie, toto zistili ľudia z Pukanca. Tam sú morušológovia vyslovene. Či to bol pán Bahna, nebohý, ktorý sa tomu venoval aj celá jeho rodina, alebo pán Brnák, ktorí pasportizovali moruše a celú tú históriu tých moruší zisťovali v archívoch. A naozaj významní ľudia až po všelijakých tých naozajstných vedátorov, ktorí sa tomu venujú, tak si rôzne protirečili. Ale nedošli na to, že skadiaľ taký obrovský výskyt, to je 1000 moruší v tom regióne Pukanec, Devičany,
Piešťany, Bohunice, okolie. A potom už len trošku, že či to tam donesli tí Turci, alebo niekto tam, no proste to sú stromy 300, 400 tiahli na ročné. poníky, alebo tak? Je to možné, že tiahli a oni tam zatiahli, lebo to si tak myslím, že oni odtiahli tam 100 rokov, 200, 300, takže sa tam usadili a mali nejaké vinohrady. A tie moruše v tej našej vegetácii strašne rýchlo teda zaháňajú smäd a veľmi dobre pôsobia ako hranica, lebo oni plávajú krajinou. Oni sa takto množia a sú 100, 200, 300 ročné podľa toho, ako sú rozčesnuté. A zároveň zaháňajú ten smäd a zároveň v tom vegetačnom oni vlastne začínajú, no, niekto nasadí teda čerešňa skončí, pracujem na vinohrade, dávam si morušu, teraz niekedy, minulý rok teraz vlastne začala, možno začne o 3 týždne byť tá moruša. A potom už keď ide hrozno, už tá moruša dochádza v tom auguste, už mám hrozno, september a potom je tam vždy nasadená hruška, že už keď ten vinohrad spratom, stále mám čo jesť. Lebo my si neuvedomujeme, že oni kedysi nemali, že auta, príbehol a neviem čo, chladničky, nič, tam mali lochy, teda to mali tie diery, zachladenie. A keď robili to víno, oni sa tam ubytovali v tých lochoch a toto bola ich taký doplnok tej stravy, potravy. A je to veľmi zdravé ovocie, aj listy, aj všetko. No a listy z moruše? Listy z moruše, keď si urobíš čaj, tak proti migréne hneď sušené listy. Áno, aj čerstvé. Čerstvé je o to výraznejší efekt. Len to je len chvíľu, vlastne, čo oni... Lebo tam sa menia tie alkaloidy pri sušení. Tých moruší, čo máme teda aj my tu, alebo len z tých, čo sú tam. Inak je pravda, že až po Hlohovec ide pár moruší, že môžete mať aj vy tu, ale tie, čo máte vy tu, tie čínske, no ja by som ich pozrel, že ten plod je vidno, ono je aj inak sa opeluje, aj všetko. Ale tieto vaše sú pre priatku morušovú hodnejšie a púkančené hovorí, že prekačice, že to sú také prekačice a že je púkanské, že to je ako niečo. No, to je také, ja mám rád aj tie, že poviem, že vaše, ale to sú tie čínske. Oveľa ľahšie sa pestujú, nedosahujú takú dlhovekosť bežne, neplávajú krajinou a plody, vlastne keď si zasadíte, tak sú čo len do roka, do 2. Tuto čakáte 10-15 rokov, komplikovane sa to sadí. Tieto, čo máš ty? Tieto, čo mám ja. A to si kúpil nejaký starý sad, ktorý nikto nemal záujem? Alebo to je to, čo som hovoril, že vlastne oni sú tak staré a tak úžasné a tak sa pred nimi skláňam, že ja len spravujem počas môjho života ich vlastne fungovanie a nevlastním ich, to sa nedá. Ale jasne, vlastním pozemky na katastri to je. A to bolo tak, že ja som mal pocit, že potrebujem miesto, kde z Google Earth uvidím, že áno, tu som zakotvený niekde, lebo som býval len v bytovke v Bratislave, tak som si hľadal na Bazoši niečo, kde môžeme ísť s tým našim karavanom, s tou T3 Synchro zakempovať a našiel som si miesto tu a keď som prišiel, tak tá realiťačka povedala, že v týchto Devičanoch, kde mám tie sady, takže je tam aj taká moruša, taká dosť akože zúbožená, ale bola. Ja hovorím, wow, to je super. A že tam dole je ďalšia, ale to už je susedová. Hovorím, kúpim aj to, lebo nebolo to drahé. Tak sme kúpili 2 pozemky. Potom sme sa skamarátili s takým susedom, ktorý mal ďalšie 2, vedľa ďalšie 3, až ich bolo dokopy 9 na tom, ale v zúboženom stave. Zúbožený znamená zarastené náletovými drevinami, lebo tam už nefungujú tie vinohrady, to už sú len nálety. Tak sme motorovú pílu, chalani, všetko sme to očistili, tie moruši začali ožívať. Oni naozaj vyzerajú ako mŕtve, zrazu vyženú, potom zarodia. Takže nedá sa povedať, že máme výnosnosť z 9 stromov, máme tak z 3, že dokážeme robiť nejaké kompoty a tie ostatné sa staráme, aby znova nabrali ten druhý dých a darí sa to. A tam vozíš nejakých stromových lekárov, že ich trošku pozarezávali? Áno. Spolupracujem s ľuďmi, ktorí to chápu a ktorí tomu rozumejú, aj mi to dokážu vysvetliť. Už teraz ja orezávam, ostrihávam moruše. V zásade sa jej nedá úplne ublížiť, že ona je taký nezmar. Ale je dobré, keď sa toho chytí odborník v tom úvode a tak ďalej. Čo je super, sú to staré stromy, majú veľmi hlboké, niekoľko desiatok metrov korene všelikde. Dokonca tie korene sú aj hlboko, aj sa plazia 30 metrov od moruše ešte je nejaký taký oranžový korienok, že wow, že ona proste ona vie vydržať obrovské sucho, lebo si to tam všetko nabere, ale minulý rok bol tak suchý, že tie plody uschli po určitom čase a to je akože už varovanie, že pozor na to. Takže chystám sa tam robiť nejaké zadržiavania vody, nádoby a nejako im pomôcť, lebo sú na svahu, tá voda vlastne steká, to je nekvalitná pôda tam. No, to, keď si spomínal odtiaľto, že idete do Bratislavy, áno? Tak keď pôjdete na most v Seredi, jak je tabula Šintava Sereď, tak tam je hneď za tou tabulou jedna moruša na pravej strane. Wow. Tam si môžeš pozrieť. Tak pozrieť sa a dám vedieť, že ktorá to je. Tam sme chodili toho. A ono, fascinácia dizajnom vlastne vždycky vedie k tomu, že musíš obdivovať vesmír a prírodu. Lebo najväčší dizajner je vesmír a príroda. Tak, presne. To je, si povieš, že panenka skákava, jak je to funkčné. A však dizajn má byť v prvom rade funkčný. A úžitkový
a tá príroda robí najlepší dizajn, funkčný a užitkový. Hej, veľa dizajnerov, ktorí robili aj z tej histórie, aj Slovenska, aj sveta, tvrdý priemyselný dizajn, že navrhovali sústruhy alebo ten lesný kolesový traktor, nakoniec skončili ako kritici toho dizajnu a hovorili o tom návrate k nejakým prírodným nielen materiálom, ale aj princípom a to, aby dizajn pomáhal, zušľachťoval, dal sa recyklovať, opravovať. Opraviteľnosť dizajnu je veľmi dôležitá vec v súčasnosti. Tie kazítka, to už sme si prešli, ale ešte je to tak, že na schvál je to neopraviteľné, že kúp si nové. A to je problém a my udeľujeme aj cenu za repairably. Takú organizáciu spolupracujeme, že ak navrhne niekto, nejaká firma, alebo dizajner, alebo nejaká spoločnosť, alebo škola, máme študentský dizajn, že myslí na to, že to je prístupné, opraviteľné, že to je veľká pridaná hodnota. A hoci to ide proti tomu marketingu, ale to je ten zlý marketing, že meňme auto každé 3 roky, leasing, neviem čo, hlúposti. A ja z tých starých aut viem, že vážime si tie autá, ktoré mali montážny otvor, kde sa to dalo rozobrať, vymeniť len malá súčiastka, nie celý modul zbytočne kupovať. Takže toto je stále živé, to je proste téma, ktorá je dokonca aj znova živá. Že v tých 90. rokoch bolo, že kúpim si nové a čo? Taká Nora Mojsejová, že spotila, tak si kúpila v Miláne. Ale nie, toto tak nesmie byť a je to správne. A tá príroda nás učí, že keď to robíme zle, tak sa nám akože dosť vie vypomstiť. No. A to je dobré. Tak. Dobre. Sme to úžasne ukončili. Bolo to super, išiel si jak pilka, to sa mi páči. My sme si mohli aj odbehnúť na pivo. Áno. Tak ja som to urobil Hojsíkovi, keď som ho zavolal na pódium a odišiel som a ty mi hovoríš, že tebe nedrbe. Že to má byť, Dobre, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si k nám sem prišiel porozprávať veľmi zaujímavé veci, pre mňa rozhodne. A ja ti tiež ďakujem veľmi pekne. Dozvedel som sa zase, niečo osviežilo moju myseľ a som za to neskutočne vďačný. Zase sme troška múdrejší. A hlavne si urobil náš podcast zase dôležitejší, keď nesledovaný, ale dôležitejší, lebo tu bol zase človek, ktorý je fakt v niečom skvelý a ty si skvelý v tom, čo robíš. To vám ďakujem, lebo to som si nemyslel, bál som sa, ako to dopadne v tom, že vy tu máte fakt, že super hosti. Ale boli ste pripravení práve, že a dizajn je o živote a vy to vnímate a takže... Boli sme pripravení tak, že sme sa nepripravili. Áno, ale aspoň ste ma počúvali, to som rád. Veľmi radi sme ťa počúvali a počúvali by sme ťa ešte ďalšiu 1,5 hodinu, ale ľudia by to nevydržali. Jasne. Tak to sa najbližšie s Peťom niekde pri vínku. Dobre. Áno, dáme si stredko s Peťom pri pive. Rád si vypočujem. S deťmi tam chcem ísť. Dobre. Tak naplánujem to tak, keď tam budete aj vy nejako to... Aj my, aj Moruše. Aj Moruše. Moruše, ty sú tam asi stále. No. Tie nás tam počkajú. Dobre. Ľudia, čaute. Ďakujeme, že ste neposielajte nám peniaze, my žijeme zo vzduchu a z predajú kokainu, takže nepotrebujeme. Ahojte. Čaute. Čaute.